Kúkate sa na nebo, keď je chemtrails praší a je kopovitá oblačnosť a tie pásy sa rozťahujú a tam je chémia. Takto sa rozširoval aj COVID a iné veci sa môžu. Takže od zajtra si všimajte a budem dávať na Facebook, keď je kondens, tak je krátky chvostík, ako u bičikovca. A keď prášia, v noci prášia, dá sa to rozlišiť. Nesmiete sa, chemtrails stránka existuje. A keď... Viacerí vlci prášia. Áno, vlci. Dobre, nesrandujme, vieme o svoje. Akže teraz sa prejavila vaša pícha, pretože sa smejete z toho, čo je pravda. Ja nie, pozri, ja som prepáčte. Ja sa už chránim. Jožo už má kapucu. A teraz máte veľa rečí do minulosti, do ekonomiky, do peňazí a ste fakt narcisti, ktorí sa radi počúvate ako komunisti, preto máte prejav 17. zjazdu. Chcem konkrétnu odpoveď, táto vláda nová, ktorá čo bude riešiť, ako bude riešiť chemtrails? Prášenie, no počuješ, máme. Ako budeš riešiť prášenie v noci? Takto. No, mňa ste v podstate tým chemtrails dorazili, lebo toto je naša asi 43. debata, ale chemtrails nikto nevidel, lebo to je tá najväčšia konšpirácia, aká existuje, že nás tu niekto lietadlami práši a vlastne týmto nám menia gény a všetko podobné, akože naozaj nebeská konina, ale ja radšej budem rozprávať o tých 200 eurách na dieťach, radšej o zlodejinách Fica Pellegriniho, a radšej, že vy to budete nazývať zjazdom KŠČ, ako sa baviť o chemtrails, alebo teda aj čo len pripúšťať to, že chemtrails je reálne.